Máme tu takú morskú riasu, čo sa vyskytuje iba vo veľmi čistej vode a vedci ju volajú aj ako plúca Stredozemného mora, lebo produkuje strašne veľa kyslíka. A občas sa stane, keď neviem, v nejakom procese vo vode, tak smrdí ako síra a obsahuje strašne veľa draslíku, horčíku a iných prospešných látok. Takže sme tu v pohode, v takejto čistúčkej vodičke. Spravíme taký test. Sú tu také ryby, ktoré obkuskávajú nohy a že oblepil som si rany, lebo že nemôžu ísť do otvorenej rany v koži. Takže čakám ich, kedy prídu a že koľko vydržím toho kúskania. Na joku už idú 3 žebraj. 4. Počty sa navyšujú. Ja už jednu mám. Už ma kúska. Počkaj. Dobre, držím palec Evy. Dobre, čas nám ide, tak uvidíme, koľko vydržím. Pozri sa tuto na ľavý palec. Tam je ryba, vidíš ju? Škoda, že sa nemôžem ponoriť, aby som to natočil. Ide, je mama. Ale táto obkuskáva tu odumre tú kožu, to je dobré. Už sú 2, vidíš ich? Čiže skúsim, či to náhodou nenatočí. Prostota. Človek si tu robí normálny test vedecký a do toho mu žena začne jačať. Odlepil sa mi leukoplast, tam nemôžu. No, to už sa asi ani neprilepí. No dobre, zatiaľ som vydržal chvíľku a čakáme na ďalší vpád rybích vojsk. Ja už si dole nohy nedám. Ako na tvojom fronte, Evy? Ja už si dole nohy nedám. Dobre, múdro, však ty si bola vždy taká múdra. Zadarmo čistenie kože, ona si to už nedá. Už sa to točí okolo mňa. Dobre, držíme. Dobre, táto kúska dobre má kúska. Aj vy pozri tuto. Na pravačke. To je drsná, ty vole, tá bola z nejakej štvrte tam z tej vody. Kde sú tie rastliny, čiže tá morská tráva. Lavačka ide. Dobre, dá sa to vydržať, len treba mať kameru, čo vás namotivuje. A nie to vidieť tú kameru normálne? A jak to mám vedieť? Ale cítiť to je dobre. Takto som tu na obkuskávaní kože z nohy. Poď, postav sa vedľa mňa, že koľko vydržíš ty. No len na kameru, na chvíľku sa postav. Vydržíš jedno, vydržíš. No poď, neboj sa. Tu sa postav a stoj a nehyb sa. Vyskúšame to. Neboj sa, to je v pohode. Neboj sa. Oni odo mňa odišli k tebe. Ona mi zobrala moje robotnice a hneď na nich kričí. Že najlepšie je trošku rozvíriť dno a oni potom prídu. Len treba stáť na jednom mieste. Mňa už asi nechcú. Objedli sa ma.
A? Už ide. Zavolali si starších súrodencov na mňa asi. Musíte nasmerovať na vodu. Pozeraj do toho. Tuto z pravej strany viac. Toto bolo... Tam je tieň akurát. Natočíme teba z tejto strany. Evi, ja by si mala za sebou svoje hory, obľúbené, milované. Ja som teda natočila tak, že nikto nebol v celej vode. To si teraz ty presne. Máš tie isté podmienky. Rovnoprávnosť, vieš, nemusíš sa sťažovať. Na úrade feminizmu. Ja už som išla zobrať kameru, bo on teraz môže skryť. Rovnoprávnosť. Rovnoprávnosť bude, keď vydržíš toľko kúsania, čo ja. Ty opica. Dnes mám zatiaľ odchodených 12 000 krokov.